stretnutí 16. kola druhej ligy sa stretol prvý FC Tatran s tímom MFK Zemplín Michalovce. Michalovčanom patrí druhé miesto v tabuľke. Ledva tisícka divákov však musela byť sklamaná z hry hostí, ktorí počas celého zápasu nevystrelili na bránu Tatrana. Prešovčania golom Dolného z pokutového kopu v poslednej minúte prvého polčasu zvíťazili 1-0. Pravo sa medzi 16-kami domácim stačilo uzaj. Väčšia bojovnosť z ich strany bola určite na vyššej úrovni ako na našej. A šanci bolo ako šafránu, slabý futbol a myslím si, že o výsledku rozhodla kontroverzná jedenáctka, čiže z nášho pohľadu to bola nafilmovaná jedenáctka domácim gratulujem víťazstvu. Počas celého zápasu sme boli lepším mužstvom, ukázali sme väčšiu túžbu po víťazstve. V prvom počase sme mali niekoľko príležitostí na strelenie gólu, ktoré mal najmä David Leško. Ujali sme sa vedenia, mohli sme to poistiť ďalšími gólmi v prvom polčase, aj v druhom. Súper nám počas celého zápasu nevystrelil na bránu. Bolo nám súdené prehrať z Janskej, hovorím, čiže nejaké šance aj tí domáci mali tam nejaké náznaky, ale že by Hráška mal nejak veľa roboty, to som ja osobne nevidel, takže hovorím, dali domáci gól, takže ťažko. V zápase sa aj červenalo. Domáci Kačala za svoje obrané zákroky a hostujúci Vernon DeMarco 8 minút po ňom. Tie vyločenia vždycky boli po druhej žltej karte, tam to ťažko komentovať, rozhod sa to videl tak, posúdil takto, takže nekomentujem absolútne, zbytočne úplne vyločenia. Prvá žltá karta, druhá, takisto na druhej strane, ja neviem, tam som videl, že išiel spredu na loptu. Ja myslím, že odozva toho, či bola, či nie, ste videli vo fanúšikoch a v divákoch na druhej strane. Kde oni to videli, oni to mali pred sebou, takže oni to okomentovali zbytok zápasu. Toto víťazstvo venujem k narodeniam panu Rudolfovi Pavlovičovi. Rudolfovi Pavlovičovi k jeho 85. narodeninám zagratulovali pred úvodným výkopom členovia správnej rady Tatrana František Brva a Mikuláš Komanický. Okrem darov a potlesku fanúšikov dostal bývalý vynikajúci záložník narodeninám aj výhru Tatrana v tomto prestížnom derby.